ty? Tak to by som bol. Nechceš sa náhodou kamoš niečím priznať? Na slnku svieti ti hlava, tak povedz, čo to má znamenať. Je to normálne, tak čo sú to za otázky? Hoci priznávam, že sa cítim ako hrdina fantastický a pritom som klasický, taký istý ako predtým. Ako mu povedať mám, že to nie je on? Vyzeráš úplne ako turbopráčka na solárny pohon. Kráčať je fakt ťažké, rovno po podlážke, ale hlas mám ako predtým. Mám ruky les k lesu ako alobal. Tak mi poraď, čo teraz robiť mám, keď som len kou. Som obyčajný kou, ja som len kou, ja som len kou, ja som len kou. Obyčajný kou, ja